Dobre, na 4. Paťo. Teraz dvihne pravú ruku. Paťo. Tam, kde bola, dá pravú nohu. Teraz dá pravú ruku tam, kde bola. Pravá noha. Jiu-jitsu ako šport je vhodné pre každého. Myslím si to kvôli tomu, lebo trénujeme deti od 5 rokov a sám som videl na vlastnom synovi, jak od toho roku a pol dokázal sa so mnou váľať po zemi, fungovať po kolenách, najprv po 4, potom a pomaličky sa teda dostáva do toho. Dole, teraz nohy odňa. Teraz technika dňa. Odtlačiť sa kolno. Nepôjde už pomaly. Moje triangel. Vieš čo, ples. Vieš čo, ale nekleď po zemi, ale poď po ňom. Ja si myslím, že teda keď to dokážu dať deti v takom malom veku, čo je pre nich veľmi, veľmi prirodzené, lebo sa vlastne po sebe iba váľajú, iba spolu zápasia, kde sa teda im nič nestane, ale dostávajú sa pod nápor, kde teda zase musia riešiť tie svoje malé životné problémy alebo problémy prítomnosti toho, čo sa práve deje, že teda sú niekde stlačené a musia sa ďalej dostávať. V jiu-jitsu vždy učíme tie deti, že sa nemôžu byť za žiadnych okolností, ale vždy sa musia brániť. To je teda kvázi tá jediná okolnosť, kedy musia sa brániť a musia sa dostať k tomu protivníkovi alebo útočníkovi blízko, stiahnuť ho na zem a dostať ho do pozície, ktorú on nepozná, ale oni sú v nej doma. Že? Len ruky, keď budete dobré, ale mi páči. Aby som si mohol chytiť, že? Držím, bránim proti škrteniu. Niektoré deti boli že outsideri a že nevnímali a nakoniec spravili techniku po 2 týždňoch od niečo sme sa učili a som pochválil, to dieťa je najlepšie teraz na tréningu. Príklad, aj keď tvári sa, že nevníma, ale príde, pozerá sa bokom, párkrát to musí človek okriknúť a ide zasparovať, idú si vyskúšať to, čo sa naučili za ten deň. On to nám ukáže a to je úplne neopísateľné. Poď! Poďme, Nemu sa to. Dobre, a už sa odbavuj. Zakývame, poďme, už ho Učí nás o tej skromnosti a tej férovosti toho boja, kde teda pri ukončení techník dokážeme nezraniť toho človeka, ale nehať ho teraz sa vzdať pred tým, ako teda príde k ukončeniu a mohlo by prísť k nejakému fatálnemu zraneniu. Ten hlavný dôvod, prečo si to v jiu-jitsu nerobíme... Aby ti nerozbil nos. Aj to je pravda? Nie, to není pravda, Dalo. Dobre, ja to uhadnem, lebo sám to iba viem. Neviem. Aby prehral. Nie. Základné pravidlo, prečo nerobím tieto veci, takéto. Preto, počkaj, lebo mi to vráti. Ja Mi to vráti. Čo nechceme, aby robili mne, Nerobíme ostatným. Keď ja mu budem pchať prsty do očí, nenápadne, jak že Paťko a podobní ľudia. Paťko, túto takto, tieto prsty tu, kde si, Paťo? Tu je. Kde si? Ty poznáš toto, čo robíš, že? To sa nerobí. Ani toto sa nerobí. No to je kung fu, to my nerobíme. Ja už som sadičky. Dobre, čiže základné pravidlo, prečo je preto, lebo mi to vráti. Ja keď rozprávam, ti kobuďte, lebo nemôžem to prekrikovať. Čiže, ale môžem toto není také hrozné, to tak až nebolí, ale odtlačí hlavu, chceš krtenie, ide to na krk, dobre, čiže nikam inde. Takže mám 2 ruky, sú tu, dobre, pomáhajú mi, aby ma, keby ma chcel škrtiť, tak mi tu bránia tie ruky, oni si dávajú na seba pozor. Detské tréningy, v podstate každý deň, keď sme na tej žinienke, niekedy niekto zasvieti, sníh ako hviezdička malá a to úplne poteší, že môže byť tých 9 deciek, ktoré nebudú vnímať, ale jedno zasvieti a je to paráda. Teší to z toho. Už nedá, hodíme sa, už nedostáva. Alebo sa nevrátia.
škrtenia, nič sa dostávať. Alebo tak, alebo toto. A toto určite, ale ruky tam tiež. Dobre, ešte neviete, aké to je, keď vám pomoc sa dvíha. Paťko, donesiem ti boty. Dobre, ak vám zdvihne ruku. A vy budete kričať. Absolutne. Jiu-jitsu je spôsob, akým kontrolovať a následne donútiť supera vzdať sa bez použitia úderov alebo kopov, bez akýchkoľvek úderov, to znamená aj úderov o zem. Vždy každý zápas začína v stoji a neskôr sa prenesie na zem buto, takže supera zhodí alebo supera povedzme stiahne na seba a následne už ide zápas o to, kto lepšie vie ukontrolovať supera a tým pádom zvýhodňovať alebo zlepšovať svoju pozíciu až k následnej submission, ak sa podarí. Dáme špicu nad sebou, tak sú pevné. V momente, ako ich hodám sem, hrudník tlačí dole a bedra mi automaticky idú trochu hore. To znamená, že sú odľahčené. Vlastne to ja využijem. Ja ho potiahnem, bedra najľahšie, vtedy ho vyhadzujem. Chytím rukami napadne, chytím límec. Ťahám sa to. Submission alebo ukončenie supera by mal byť vlastne vždy výsledok správne prevedených techník. Väčšinou vždy sa skladá z viacerých krokov. Pozrieť, čím som ja schopnejší od supera, tým by som si mal byť schopný myslieť viacej krokov dopredu, kde potom vznikajú pásce, do ktorých super buď to vlezie, alebo si ho ja nanavigujem. Chceme novú profilovku? Pamatuj. Počkaj, ustrojiť sa. Miško, možno by to chcel kúpiť si kým na svoje veľkosti? Právo sa, kámo. Bolo vtedy si dobré. V podstate pri jiu-jitsu využívame celé telo. Jedná sa o vytrvalosť sile. Energeticky sa jedná o aerobnú vytrvalosť, pretože zápasy niekedy prebiehajú v podstate 6 a viac minút. Pri výdržiach alebo držaniach nejakých pozícií sa jedná o izometrickú silu, pretože celé telo je vlastne v napätí, svalová kontrakcia sa nemení, ale zvyšuje sa v podstate napätie
v tých jednotlivých svalových partiách. Najviac by mi chýbala asi tá partia tých ľudí. Pavol Ďurčo, menovite. Ten boj ako taký by mi určite najviac chýbal. Takže to, v podstate to miesto, kde sa, alebo ten priestor, kde dojdeš, vyblbneš sa, vyšťavíš a ideš spokojne domov. A dojde človek na tréning, je taký malátny po celom dni, stereotypu práca, všetko, či už ísť do obchodu raz za mesiac nakúpiť, keď moja nestíha, ale potom dojdem a rozcvička už rozprúdi krv, stretnem na tréningu Miška Šarika, modrého žraloka, čo je úplne super chalaň. Jiu-jitsu, životný štýl brazilský, to je úplne super. Všetci sú tam, Kubo Bagír, Pán človek, všetci. Není čo. Toto nestrihneš, ale potom už. Človek počas tréningu v podstate nemôže myslieť na nič iné, okrem toho, čo sa deje, musí byť vždy v momente, takže to je asi to hlavné. Potom ďalej človek sa spozná, vie, ako reaguje v dobrej situácii, v zlej situácii, spozná, kde robí chyby. A zároveň je to non-stop prísun nových informácií, nových problémov, nových hádaniek, hlavolamov počas tréningu. Človek často zaspáva s tým, že rozmýšľa nad tým, čo sa dialo, ako tomu na budúce predísť, ako to vylepšiť. To non-stop prísun inšpirácie v podstate. Role model, Chucks red like novels, dreads hanging like Ado, with my 90s button like Rocco, letting me live my life with no motto. Peep the style, the bravado. I need that money come pronto. No squares in my circles, no waffles, man. I'm so high, I can't think. Someone fly me to Greeks. I might fall asleep if I blink. Eyes wide open, don't know what's planned, but we gon' rave. Let's get wild tonight. Let's get wild tonight. I'm just trying to get wild tonight. I'm just trying to get wild tonight. We're gonna be here for a while tonight. I'm just trying to get wild tonight. I'm just trying to get wild tonight. I'm just trying to get wild tonight. We're gonna be here for a while tonight. I'm just trying to get wild tonight. V jiu-jitsu sa nikomu ubližiť nesnažíme. V jiu-jitsu ho dostaneme do pozície, z ktorej není úniku. V jiu-jitsu sa on sám musí vzdať a odovzdať nám ten rešpekt, ktorý my odovzdávame jemu tým, že ho nezraníme. Toto je jiu-jitsu pre nás. Keďže každodenne niekedy aj ľudí, ktorých vôbec nepoznáme, púšťame do toho svojho osobného priestoru, delíme sa o tento priestor a vytvárame si oveľa pevnejšie zväzky medzi nami. Stop
because of that, it's not because of money. Works in my blood and I kill cause I'm hungry. I kill cause I'm hungry. I kill cause I'm hungry. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I stand with both arms folded under my chest, cause I know I won't stop till I'm the last one left. Fighting till I'm dead, eating till I'm fed, never gonna stop to catch my breath. Fight till I'm dead, I'll eat till I'm fed, and then I do it all again. It's not because of that, it's not because of money. Works in my blood and I kill cause I'm hungry. I kill cause I'm hungry. I kill cause I'm hungry. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. Look out! I'm gonna carry this shit on my fucking back. Dobre, Bianka, poď. Odtedy, čo ľudia dostávajú Blue Belty TV a veľmi nerad dávam tieto otázky, lebo ľudia prestanú trénovať a na to potom veľmi mrzí, čo to dostávajú. Jasné, že neujde k tomu bičovaniu, mňa to nezaujíma, že to je žena. Jaj, výborné! Môžeš mi popodať, gratulujem. Ak sme ju dobili. Hneď mám lepší večer. Skupinovo objímeme, áno. Objímate a skupinové veci okrem rozsávajú. Spravíme to na dvakrát, dobre? Spravíme na to záber na video, potom to odfotím.